Takže v tomto videu budem robiť cheat meal podľa koho iného ako The Rocka. The Rock je jeden z najpopulárnejších hercov v Hollywoode. Hral vo filmoch ako je Black Adam, Red One a Jumanji. V dnešnom videu budem robiť podľa neho cheat meal, ktorý asi už poznáte. Sú to The Rockové lievance, môžete vidieť tu. Takže v tomto videu budem robiť jeho lievance. Toto video môže byť zaujímavé, lebo na konci videa vám aj ukážem svoj cheat meal, takže nezabudnime podporiť lajkom, odberom a komentom a nebudem ďalej vykecávať a povedať to. Takže ingrediencie už tu mám nachystané, mám tu 500 g múky, 2 kypriace prášky, proteín, lebo samozrejme The Rock by nevyzeral tak, keby nejedol proteín. Potom tu mám sol, 2 litre mlieka. To je všetko, takže povedá to. Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Teraz je na čase ručná práca. Takže cesto ceca do takejto formy, nech tam nie sú hlavne hrúbky. A teraz ideme na ďalší krok a to je to, že si zohrajeme pánvicu. Takže Yeah, I don't believe in destiny. Just do what's best for me. Takže mám to hotové a idem to zjesť. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it known. They call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my... Takže mám to zjedené. Musím povedať, že to strašne zacítilo. Takže ak máte nejaký zápas alebo nejaký tréning, tak to určite neodporúčam. A teraz sa vrhneme na poslednú časť tohto videa a to je vlastne môj cheat meal. Som sa aj zacítil, tak som zvedavý, že si nechytím cukrovku dneska, takže poďme na to. Môj cheat meal je zmrzlina. Zvolal som takúto zmrzlinu, ktorú jem, takže mám ju raz za čas, takže si ju idem dať. Zmrzlinu som skoro celú zjedol a to znamená, že to je koniec tohto videa. Nezabudni mi dať like, odber a koment a do komentu mi napíš, čo by som mal robiť. Ak bude na tomto videu 30 lajkov, vyjde nové video, takže dávaj lajky a čus, vidíme sa u ďalšieho dobrého videa.